Ako byť fit a nezblázniť sa. A ty si sa už zbláznila, ale... Do teba iba. Kamoši, vítajte v tomto mojom novom období v roku 2025, kedy sa vraciam späť do hry, pretože ako možno niektorí sa viete, tak minulý rok bol pre mňa akože veľmi náročný a v podstate ma úplne vyradil zo života, ale vraciame sa späť. A preto vám chcem ukázať, ako na to, pretože viem, že veľa z nás si dáva také nejaké ciele na začiatku roku, trebárs ako byť fit a tak ďalej. Ja sama som si prešla veľmi extrémistickými prístupmi, keď som sa snažila byť fit a preto nazvem túto sériu videí ako byť fit a nezblázniť sa a idem vám ukázať ako na to, čo sú dôležité veci, na ktoré sa zameriavam. A vrhneme sa rovno na raňajky. Snažím sa jesť čo najviac nutrične plnohodnotného jedla. Takže som si prijala ovsienú kašu a mám tu proťák, pretože dôležité sú bielkoviny, aby nás zasytili, aby keď sa snažíme nejakým spôsobom schudnúť alebo nabrať svalovú hmotu, tak aby sa o to postarali. No ale z každého rožka troška znamená pre mňa to, že tento balík, keby zjem len tak na posledenie, s čím by som nemala žiadny problém, tak mohol by to byť problém z hľadiska zdravia, z hľadiska nejakej formy a tak ďalej. Ale ideálne je skombinovať proste to sladké, ktoré tak miluješ a nechceš sa toho vzdávať s niečím plnohodnotným, takže si to dám teraz na kašu, dám si tam nejaké 1-2 vajíčka a budem mať príjemnosť užitočným. Co som si to nakrájala na maličké kúsočky, aby toho bolo zdanlivo ešte viacej. Ešte pridám nejaké oriešky, vlašské napríklad. A čo by to bola za kaša bez orechového masla? Za mňa je úplne kľúčové si uvedomiť, že hľadovanie nikam nevedie, pretože to dlhodobo nedokážeš dodržať a potom sa začneš možno jedine tak prejedať. Takisto vyradzovanie svojich obľúbených vecí nemá zmysel, lebo to vydržíš koľko a potom to zase začneš proste jesť ako zakázané ovocie. Takže takto zakomponovať niečo, čo miluješ, to niečo plnohodnotného, alebo ja neviem, aj na obed dať si plnohodnotný obed a sa tým nejakú sladkú potku, úplne v pohode. Problém nikdy nie je, že konkrétne jedlo, ale to množstvo a v môjom prípade aj v prípade mnohých ďalších ľudí bolo presne problematické to, že som si to začal zakazovať a zakázané chutí najlepšie. Aktuálne ma čaká call s mentálnym koučom, ktoré mám v podstate pravidelne na takej mesačnej báze 2-3 týždňovej, pretože ako som mala aj tie problémy zdravotné, tak som v žiadnom prípade nechcela podceňovať žiadny aspekt toho, čiže dala som sa skontrolovať všetkými možnými spôsobmi v rámci akože tela, ale samozrejme tá psychosomatika je brutálne silná vec, takže v rámci tohto celého našeho budovania cieľov a tela a zdravých návykov netreba zabúdať na to, že to mentálne zdravie je brutálne dôležité a môžeš mať najlepšiu stravu, najlepší tréning, najlepší spánok, ale pokiaľ proste to, čo je tu a v podvedomí nemáš úplne že vyriešené, tak nikdy nebudeš úplne zdravý a fit. Tak ja už čakám na call a ozvem sa vám potom. Nevieš text. Nedá sa spievať s takým ksichtom. We go gym! Strašne sa teším, že už konečne môžem trénovať, lebo posledný rok bol akože také tréningy, že to sa ani nedalo nazvať tréningami. Jupík! A Maxo haluje najlepšiu tyčinku na svete, ukáž. KitKatka s lotuskou. Šmikoty. Toto sú moje úplne najobľúbenejšie custom boty, už sú trošku špinavé, ale robila som si ich priamo na Nike stránke a neboli ani také drahé, stali asi nejakých 150 € a trénuje sa v nich úplne že mega. Sú vlastne Metcony, Nike Metcon. Za mňa je úplne že kľúčové si nájsť pohyb, ktorý budeš mať rada. A ja úplne proste pre mňa bolo gym láska na prvý pohľad, keď som mal 15 a viem, že pre mnohé ženy je to také, že sa bojíš ísť do gymu alebo proste nevieš, čo máš robiť. Ale dôležité je to prekonať, pretože iný spôsob na to neexistuje, že teraz nečakaj, kým sa prestaneš báť, lebo to nepríde. Ja mám v podstate teraz 2 tréningy na spodok, 2 tréningy na vršok, ale dneska mám len taký chill, doplnkový tréning, taký proste, kde sa zameriavam na veci, ktoré nestíham počas tých hlavných tréningov. Hlavne prosím, fakt, že nezabúdajte na dynamický stretching pred tréningom.
a poriadne sa rozohriať. Lebo nechcete sa zraniť hneď prvý tréning. Statický stretching si nechajte na koniec tréningu, keď tak, alebo proste mimo tréningu, že statický stretching nie je úplne niečo vhodné robiť pred tréningom, ale dynamicky áno. Aj toto môžete dávať do tréningu na začiatok, na aktiváciu. Úplne super. Zvyknem si dávať abdukciu a addukciu, pretože to sú veci, ktoré sú dôležité, aby sme netrénovali len ten gluteus maximus. Som Maximus iži poznie gluteus maximus. Je dôležité, aby sme dávali bacha na tie svaly, ktoré možno nie sú až tak vizuálne vidno. Čiže toto necvičíme preto, aby sme mali ušie stehna, pretože keď chceme schudnúť zo stehien, tak tam nám nepomôže konkrétny cvik, ale kalorický deficit. No a tento rok je môj goal vybudovať zadok. Na to je teraz daný fokus, takže v rámci nôh sa tiež fokusujem viac menej naň. A tie predky cvičím teraz akože menej mám v tých tréningoch, takže idem si dať nejaké predkopy, aby sa udržali. Inak pre vás, čo sa bojíte ísť do gymu, že nebudete vedieť nastaviť nejaký stroj. Po 10 rokoch cvičenia sú stále stroje, ktoré nemám poňatia, ako nastaviť, trebárs. Takže sa fakt nebudete pýtať proste. Keď nie ľudí v gyme priamo, tak určite ľudia z recepcie vám povedia. Alebo sa môžete spýtať vašho gym crasha, že ako to nastaviť. Veď má 2 v 1. Čo? Nič. Čo sa gym crasha môže spýtať? Povedz. A chodím unilaterálne, pretože mám jednu nohu silnejšiu ako druhú. Tak nech sa to nejak dorovná. Takže doplnkové veci na nožky máme. Ideme dať ešte brucho a budeme mať hotovo. Strašne dlho som sa snažila naučiť sa robiť cable crunches na kladke, ale bohužiaľ mi to stále nejde, takže som to vymenila. Tento stroj. To bolo strašne dôležité, aby ste to proste neťahali rukami, ale aby ste si dali radšej že nižšiu váhu a zafokusovali sa na to proste, nech sa ťahá to brúško. A ideme taký doplnkový cvik na ramená. Najskôr Včko, potom Tčko. Máme to trénované, ja mám že extrémny brutálny hlad, ale máme prehliadku bytu za hodinku asi, takže nesieme ísť domov. Takže ideme sa nájsť do Eurovej a uvidíme, čo tam nájdeme, ale presne o tom toto je, že nemusíš vždycky mať všetko úplne zatrakované, že proste vždycky ide o ten kontext celkovej stravy a aj keď ideš jesť niekde vonka, tak aj ak si počítaš kalórie, tak stále to vieš nejakým spôsobom odhadnúť. Samozrejme nie je to dobré potom robiť úplne, že každý jeden deň, ale keď raz za čas ideš sa takto nájsť vonka a snažíš sa nájsť nejakú nutrične plnohodnotnú voľbu, tak proste vždycky sa dá. V dneskejšej dobe je tých podnikov fakt veľa, takže tých možností je tiež veľa, takže vôbec sa neboj. Kedy si som mala strašný strach z toho, že keď si takto dám niečo vonka, že mi to pokazí celý progres, že nebudem vedieť, ako to mám zapísať a presne to potom na tú psychiku spraví taký tlak, že si potom vravíš, že ani vonka neidem, potom nejakým spôsobom sa ani človek nesocializuje alebo na nejaké eventy radšej nejde, lebo proste si povie, že do kýblu, že zlyhám, ale prakticky sa tým oberáme o život a život treba žiť. Už sa nám to nesie. Neviem, či to je tým, že som tak strašne hladná, alebo je to fakt jedno z najlepších pokečiek. A to som jedla. A ja som na poke brutálne vyberavá, akože. Ale toto je úžasné. To je freaking good. Po tréningu je super vybrať si nejaké jedlo, kde máš dostatok bielkovín. Fakt, že asi najlepšie pokečko, ako som mala. Ja už som spapal, Andy ešte papá. A ja už sa pomaly pripravujem, že to dojem. Ďalší super tip je, že ísť sa po jedle prejsť aspoň na takých 10 minút, lebo vtedy sa ti chce úplne že spať. Najradšej by si lahol, ale preto pretrávenie, preto by si sa cítil dobre. Fakt stačí proste 5-10 minút len nejakého pohybu v chodze a budeš si cítiť, že o mnoho lepšie. Prehliadka dopadla úplne mega, takže asi budeme mať sťahovacie obdobie o pár mesiacov zase. Každopádne ďalší dôležitý bod
toho, ako byť fit a zároveň sa z toho nezblázniť a obrovský aspekt aj toho, keď chce človek či už byť zdravý alebo treba schudnúť, je prirodzený pohyb. Na také dennodennej báze, a niekedy to je prechádzka, ale napríklad to môže byť aj, že si poupratuješ, lebo pritom sa tiež hýbeš a bere si to tiež ako prirodzený pohyb, takže môžeš spojiť príjemné s užitočným, čo im spraviť práve teraz, že tu idem povysávať, alebo aj nákupná turistika je turistika, takže takže vlastne nakupovanie je športová aktivita. Workout of the day. Je to aj nejaká fyzická aktivita, ale minulý rok, ako mi bolo fakt, že zle, tak mi strašne pomáhalo mať okolo seba ako keby čisté prostredie, že to bola jedna z mála vecí, nad ktorými som ako keby vedela mať kontrolu. A za mňa obecne, že keď máš podľa mňa poriadok okolo seba, tak máš poriadok aj v hlave, že proste aj sa cítiš o mnoho lepšie. Rýžové chlebáce, potom si k tomu dáme cottage, kečup, ja som úplný kečupista, milujem kečup, dávam kečup úplne všade, kde sa len dá. Andy, a s čím ideš jesť chlebíky? Čo? Je to akože nejaký komentár. Aha, chlebičky si dáme s cottageom, ako výborný zdroj bielkovín. A potom proste milujem kombináciu chlebík, cottage, avokádo. A toto je aj šunka a kečup. Všetko má svoj čas. Aj čas má svoj čas? Aj občas má svoj. Myslíš si, že čas chodí na čas? No. Počúvajte, a viete, čo strašne milujem robiť, keď mám len tak chuť na niečo, proste príjem do chladničky. Zoberiem si takto šunku, otvorím kečup, nakečupujem šunku, potom to takto zabalím a zjem. A je to strašne dobré. Tento lidlatý humus, sušená paradajka. Veľmi výborný. Dáme si k nemu uhorečku a nebudeme mať z toho horečku. Čo je horečka? Horúčka po česky. ASMR. Nie, mukbang. Mukbang. To tam už nemáš robiť, to nie je ASMR, to je mukbang. To musíš... Na tričku. No, robíme si večeru a čo je za mňa strašne dôležité, keď chceš byť fit a nezblázniť sa z toho a treba máš cieľ chudnúť, tak je super nájsť si také recepty, ktoré sú že fakt easy, jednoduché, ale chutné a zároveň kaloricky možno nižšie trošku, vravím, keď chceš chudnúť, ale majú veľký objem. Ako napríklad tieto palacinky, ktoré ja si teraz robím, bude ich fakt veľa a sú nabité bielkovinami a budú mať okolo 300 kalórií, čo je úplne že nič, takže si ich môžeme ešte brutálne vytuningovať. Takže kľudne mi dajte vedieť do komentárov, že možno by som nahrala aj video presne na takéto akože easy recepty, povedzme do redukcie, keď si chcete pochutiť a nechcete sa vzdávať svojich obľúbených vecí, ale dajú sa vždycky spraviť aj nejak zdravšie alebo treba kaloricky nižšie. Sledujte, aké sú krásne. Dámy a páni, celý tento tanier palaciniek naložený má asi do 300 kalórií a fakt veľa bielkovín. Recept vám háčem do popisku a ja si tu teraz idem už len vytuningovať a vychutnať. A môže sa degustovať. A opäť dala som si tam trošku čokoládky, lebo úprimne pre mňa, ešte pokiaľ ide o Lindt čokoládu, tak by bolo veľmi jednoduché spúčiť celé balenie na posedenie. Nie som ten typ človeka, čo po kúsku povie, už nemôžem, už nevládzem, už je to príliš sladké. That's not me. Takže sa snažím to robiť takto a ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Hlavne, že vám trošku pomohlo. Dajte mi prosím vidieť nejaký feedback v komentároch a ja sa na vás budem tešiť pri podobnom alebo úplne inom videu. Ale najbližšie mesiace asi podobnom. Maxi? Veľké ústa. Palacinky do dietky. To je veľmi dobré. Však je. Sľubujem, že som ho nedonútila to povedať.